Zdravím vás, kryptonestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude len taký update, čo sa týka Bitcoinu, ale bude to aj taká netradičnosť, že sa nebudeme pozerať na nejaké poznané coiny, ale pozrieme sa aj na nejaké nepoznané coiny. A určite dnes, alebo teda budem sa snažiť prísť aj s nejakými správami. Čiže len také info, čo sa nám deje v kryptosektore, čo tu máme nové a čo je tu staré. Poďme teda rovno na market, čo sa týka marketu. Market nám poskočil o 1,9%, BTC dominancia 39,5% a čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme Anchor, Ethereum Name Service, Dgraph, LivePeer, Crypto.com, Terra a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Sandbox, Gala, Wonderland, Cello, Engine Coin a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda na tie hlavné veci a tým je Bitcoin. Bitcoin zatiaľ sa nám krásne udržuje na tej 12 hodinovke, o ktorej som rozprával, čiže to sú presne tie levely, že keď chodíte na livestream, keď sledujete moje videá, minimálne sa môžete niečomu priučiť, čo sa týka technickej analýzy, čiže ako si môžete všimnúť, nádherne sa nám Bitcoin odráža od tej 200-ky. Je to plne podporovaná zóna, alebo predtým veľký support Bitcoinu a práve tá 200-ková línia, hlavne teda na 12 hodinovke si môžete všimnúť, že tvorí veľmi silný support, veľmi silnú supportovú zónu a hodnotu. Zatiaľ teda je úplne vynikajúce a pozitívne, že sa odrážame práve od tejto 200-ky a následne sme už prekonali dokonca aj EMA 200-ku, čiže táto červená línia je obyčajná moving average, táto je EMA-ka, čiže exponenciálna tým, že obidve sú 200-ky. Dobre, na čo sa môžeme tešiť alebo na čo sa môžeme čakať je práve tá 21-ka a všetky tieto levely EMA-ok, čiže toto je 21-ka, potom tu máme 100-ku, 30-ku obyčajnú moving average a potom tu máme 55-ku EMA-ku, čiže to sú všetky alebo to budú všetky levely rezistencie. Či sa teraz máme tešiť alebo nie, že už teraz ideme na nové all time high, zatiaľ určite nie. Stále platí to známe, o ktorom už rozprávam, proste musíme prekonať tento level, aby sme začali byť nejako ultra bullish, musíme prekonávať hodnoty alebo musíme zatvoriť práve tieto sviečky nad hodnotou $58,930, čiže to by bol taký najväčší ideál, úplne najideálnejšie by bolo, ak by sme zatvorili aj nad EMA-kami, čiže ak by sme zatvorili niekde nad hodnotou $59,568, to by nám začalo sa pomaličky meniť ten trend, potom by sme si museli a stále treba počkať potom na downtrend, hej, čiže to, že sa my dostaneme teraz na nejakú hodnotu, alebo teda, že to by sme sa vedeli dostať a prebiť práve toto high, to ešte neznamená, že už sme zo všetkého vonku, keďže to môže byť taký malý fakeoutík a potom hlavne treba ten ďalší spodný pohyb si odsledovať, že či budeme mať to low nižšie ako toto. Keď zatvoríme, keby sme dokázali spraviť takýto scenár, tak by to všetko bolo úplne super skrz toho, že tu by bola zatváračka, vytvorenie si nového high a vytvorenie si vyššieho low. Čiže to, vtedy sa môžeme pozerať na Bitcoin ako taký, že už budeme mať ďalší push na bránku na to nové all time high. Zatiaľ teda Bitcoin vôbec žiadne starosti, vôbec žiadne vrásky na tvári určite nemôže robiť, aj keď sme mali takýto väčší prepad, zatiaľ sa teda držíme nad hodnotou $53,800. Indikátory sú, alebo teda RSI-ko práve teraz signalizuje nejaký push smerom hore. Je to už dokonca aj potvrdené. Stochastic RSI takisto sa bude ťahať smerom hore, ale dávajte si bacha. Sme v bearish zóne. VT cross nenasvedčuje nič pozitívne a čo sa týka ADX-u, ADX je nasmerovaný smerom hore. Bici o to nemajú záujem a medvede takisto našťastie vo vyklesávaní. Čiže teraz by som si skôr odsledoval práve tú 21-ku a tá 21-ka sedí na hodnote $57,417 aspoň počas natáčania tohto videa. Dobre, včera sme si na livestreame povedali, alebo teda niekto z vás dal vynikajúci coin, veľmi zaujímavý coin a tým je CDFi, alebo teda je zatiaľ to teda na KuCoine, aj na Gate.io, ja využívam Gate.io, krásny pekný odraz na CDFi, CDFi napreduje, je to prakticky launchpad, máme tu ešte jeden launchpad, o ktorom si povieme, alebo ktorý si teda ukážeme, zatiaľ teda úplne vynikajúci chart pre CDFi. Na čo sa treba pozerať, ak držíte tento coin, vôbec zatiaľ žiadne známky nejakého odpredaje by tam nemali ísť, minimálne skrz toho, že ten ťah je stále ešte veľmi, veľmi silný, môžete to zradiť do svojho portfólia, či už na trading alebo teda na nejakú šancu, alebo si to dáte na dlhodobo. Ja tie launchpady nedávam na dlhodobo, dávam to na dlhšiu dobu, ale nie do svojho dlhodobého portfólia, čiže zatiaľ to slúži čisto ako trading príležitosť, rozmýšľam, že tam zaradím aj CDFi, zatiaľ
teda ukazovatele veľmi nádherné, všetko stochastic RSI. Včera sme nemali ešte cross na stochastic RSI na tých tenkých líniách, ale hovoril som, že tu nám máme krásny cross už na RSI-ku a EMA-ku a keď príde potvrdenie toho crossu stochastic RSI, tak sa to môže potiahnuť smerom hore a ťaháme sa smerom hore. Čo sa týka takých tých vhodných vstupiek, tak tu sú naznačené vstupky, vhodné vstupy a potom ďalšiu, ak by ste náhodou chceli, tak je to táto spodná línia. Ja stále hovorím, že proste ak máte FOMO, fear of missing out pri takýchto coinoch, že chcete vstúpiť do tohto marketu aj napriek tomu, že je to all time high, nechoďte tam vôbec s veľkou pozíciou. Hej, dajte si tam veľmi malú časť vášho portfólia, aby ste mali nejakú expozíciu. Následne väčšia nákupka by mala byť potom na hodnote 12,5, ďalšia nákupka na 10,7 a ďalšia možno taká z tých poslednejších na niečo hodnote okolo 9, 29, 30. Nikdy netreba chodiť a očakávať to, že proste sa to nemôže vysýpať. Hlavne teda, keď Bitcoin je taký všelijaký. Hej, Bitcoin môže mať ešte stále je v downtrende, čiže môže mať väčší lag dole, hej, kedy pôjdeme na možno 52, možno až na 47. Zatiaľ to teda sa tam nedieje, zatiaľ máme aspoň nejaký progres pri Bitcoine, ale nikdy neviete, ako dopadne každý jeden altcoin, alebo po väčšine to nedopadne príliš veľmi najlepšie s altcoinami, keď sa Bitcoin otočí a razantne začne klesať. A takisto, čo sa týka CDFi, VT Cross plne nasmerovaný smerom hore bez nejakých známok otočenia a VT Cross a ADX tu vyzerá oveľa lepšie než na včerajšom livestreame. Včera na livestreame bíci mali trošičku pauzu, teraz už sú nasmerovaní smerom hore, takisto ADX plne nasmerovaný smerom hore, medvede o to nemajú záujem, čiže celkovo dobrá príležitosť. Ďalším tokenom je Stars. Bol spustený, je to takisto Star Launch, alebo teda je to Launchpad postavený na Solane, tu je prvá hodnota rezistencie a to je práve tá supportová hodnota, je to práve tá hodnota zhruba nejakých $13.60. Ďalší bod, ktorý by mal byť takouto vstupkou, je až niečo okolo tých $16. Mali sme tu krásny pohyb medzi týmito hodnotami. Prečo tento token takto stúpa a je veľmi nový token, hej? Čiže tu na čarte je to také, hej, stále ešte divo, ale prečo tento token stúpa, je to hlavne kvôli hre Monkey Ball, čiže práve kvôli tomu zažíva úplné šialenstvo, stále viac ľudí ho bude nakupovať a pri tom tokene bude nakupovať na to, aby si zabezpečili nejaký ten IDO v tom novom projekte, v tom Monkey Ball, čiže určite by som sa tu napozeral na Stars, ak sa nejdete zúčastňovať IDO, ak vás nezaujíma nejaká investícia do hry alebo do niečoho takého, ale chcete využiť túto príležitosť, alebo je tu možná príležitosť z toho, že by to mohlo ísť vyššie minimálne skrz z toho, že je tu obrovský hype po tomto tokene, lebo každý ho chce nakupovať, alebo každý, kto má záujem o IDO a tú hru, tak ho chce nakupovať, aby sa zúčastnil toho IDO. A tým pádom, keď ho veľa ľudí bude nakupovať, tak tým pádom by cena mala stúpať. To IDO nájdete, alebo to ukončenie nájdete všetko na mojom Twitteri, prakticky dúfam, že sa ľudia dovtípia nejako. Ja som to aj postoval včera, ináč ďalší token, ktorý bude spustený na Binance, je RNDR. Čo sa týka toho Starsu, tak jasne, nemám tu post, jasne, že tu nemám post, včera som to takisto nepostol, tak ten Star Launch bude mať, alebo teda sa treba pozerať na to, že kedy by mohol vyklesať, je zhruba okolo 3.12., čiže tí, čo budete riešiť čisto trading tohto daného coinu, že by ste to nakúpili, nie na páku, ale obyčajne, hej, že by ste to nakúpili, tak ten odpredaj, alebo tie prvé odpredaje by mali prísť niečo okolo tohto dátumu. Možno deň skôr, možno deň neskôr, ale zhruba okolo toho 3.12. skrz toho, že vtedy veľa ľudí môže vyťahnuť ten svoj Stars, skrz toho, že už budú mať nakumulované tie hydraziny, ten Stars potrebujete na, alebo tie hydraziny, keď chcete dostať, potrebujete na to Stars, preto je potom taký obrovský hype, čiže následne môže prísť nejaké väčšie odpredaje práve na Stars, čiže len také menšie info. Tieto infa sú všetky dané už aj na Patreone. Dnes som dával na Patreon ešte aj tento token Blocktopia, ktorá je aj na gate.io, ale na čarte je to lepšie pozerať na KuCoine. Tí sa prakticky začínajú práve teraz veľmi nádherne odrážať a otestovali si svoju supportovú zónu. Krásne vystúpili na hodnoty, čož by mala byť prakticky rezistenčná hodnota. Rezistenčná hodnota bude niečo pri tejto línii až po
až tu na povrch. Čiže práve teraz prebijame rezistenciu. Ak by sme dokonca prebili tú rezistenciu, tak minimálne ja som aj písal na Patreon, že prvý odpredaj by mal plynúť práve na all time high, čo si zabezpečíte okamžite nejakých 27-28%. Poprípade, ak ste vstupovali pri týchto daných pozíciách, že ste to mali odsledované skrz toho, že dával som na Patreon tento coin niekde pri týchto hodnotách, niekde pri jednom cente alebo až tu na nižšie, neviem, už si to nepamätám, ale proste je to hodené niekde na Patreon. Zatiaľ teda Blocktopia, druhý nádych, veľmi pekný progres, máme tu dokonca aj supportovú líniu, ktorú určite nechceme, aby teda bola prekonaná skrz toho, že toto je práve ten hype cycle. Čiže ak by ste vstúpili teraz pri tejto pozícii, je tu čerstvý pohyb, je tu čerstvé otestovanie predchádzajúcej rezistenčnej zóny, následne sa z toho stáva supportová zóna, tu na krajšie to už ani nemôže vyzerať, krásny push, ja si odstraním túto rezistenciu, aby to bolo teda oveľa krajšie, veľmi pekný odraz práve od tejto rezistenčnej zóny, následne sa z toho stáva supportová zóna, podporované 21, takisto aj 30, ten progres je veľmi slušný. Prvú nákupku možno by som dával už teraz, ďalšia nákupka by mohla byť na 21 alebo až 30, 0,12 centov, s tým, aby to vychytalo a pozerať sa potom na túto hodnotu. Tí, čo ste už na Patreone vstupovali do pozície, alebo teda do nákupky, treba sa pozerať na prvé odpredaje, možno už pri týchto hodnotách, alebo pri all time high, poprípade, ak chcete využiť naplne ten daný potenciál, že proste nechcete to odpredávať pri týchto all time high, tak si určite treba odsledovať práve túto líniu. Ja ju dám, dajme tomu, že takéto farby. Dobre, dám túto líniu, cez ktorú keď prepadneme, bude to znamenať, že sme vyšli z toho, z toho nejakého dlhodobejšieho trendu. Čiže určite si to takto treba odsledovať. Máme tu dokonca aj ten vrch, tú vrchnú rezistenčnú hodnotu a tá je niekde pri zhruba takýto kanál sa nám krásne vytvoril. Čiže hej, pozrieť si na tú rezistenciu 0,15, možno odpredaje, možno využiť naplno tento kanál. Ako viete, netreba nikdy odpredávať celú svoju pozíciu, lebo nikdy neviete, že či to náhodou neprestrelili tú rezistenciu, alebo teda naopak, že či neprepadneme cez supportovú zónu. Zatiaľ teda indikátory vyzerajú úplne vynikajúco, vôbec žiadne známky vyklesávania, práve naopak, máme tu čerstvé signály, jednak odrazenie od supportovej zóny, krásny signál na stochastic RSI, plne nasmerovaný smerom hore, takisto aj RSI-ko otočený a krosnutý na EMA-ku, čiže takisto to vyzerá úplne vynikajúco a takisto aj VT cross, krásne signál, buy signál nasmerovaný smerom hore, má tu taký pekný progres, keď si to všimnete aj na VT crosse, čiže zatiaľ teda to vyzerá dosť sľubne minimálne z Blocktopia. Úplne najlepšie je, že ešte len teraz odstreľuje a takisto pozitívne vyzerá aj ADX. ADX-u tu na chýba už iba na to, aby to bol úplne dokonalé. Stačí zdvihnutie sa, alebo teda nastavenie sa smerom hore tejto práve modrej linie, keďže je to plne pod kontrolou bíkov. Dobre, čo tu máme ďalej? Tetan. Dával som ešte aj na Patreon Tetan Arena THG. Oni sú na Gate.io, treba začať odpredávať, treba začať brať profity už práve pri týchto daných hodnotách a kvôli čomu je to. Síce sme na supportovej zóne, ja som neodpredal kompletne celú pozíciu, ale zbavil som sa 50% svojho portfólia už niekde ráno, hej, niekde pri týchto daných hodnotách, zhruba o nejakej 11. 12. som to predával čas a potom som o druhej predával väčšiu časť a to hlavne skrz toho, že síce sme tu na supportovej zóne, ja dúfam, že teda prepadneme až na tieto hodnoty zhruba niečo okolo tých $10, zatiaľ sa teda držíme okolo tých $15 a až pri tej desiatke, uvidím, že ako sa zastaví tento daný pád, ale pri desiatke by som to chcel ešte raz nakupovať, stále mám nejakú expozíciu a prečo to padá, prečo som sa ja rozhodol odpredávať a nedával som to síce na Patreon, lebo som nestihol, robím už video, čiže Patreon, nedúfam, že si to všetci všimnete, je, že spustili tú svoju hru. Oni mali mať práve dnes spustenie tej hry, ja som aj o tom rozprával, je to MOBA hra, je vynikajúca, je veľmi pekná, veľmi zábavná, zabíja vám to čas, čiže je veľmi graficky pekná, gameplay je úplne vynikajúci, nelaguje, žiadny problém tam nie je, ale to je presne to, že buy the rumor, sell the news, čiže majú vynikajúci produkt, síce nechápem tomu, že ako tam, zatiaľ ešte neviem, ako to nám bude spojiť s tým vlastne token,
tokenov a s tou hrou, čiže možno aj veľa ľudí práve kvôli tomu dumpuje ten daný token, ale je to hlavne skrz toho, že vyšla tá hra, buy the rumor, sell the news, čiže možné odpredaje práve pri týchto hodnotách by neboli zlé. Minimálne, keď sa pozeráte na to, mám taký pocit, že som to postoval niekde pri tých 10, možno maximálne pri tých 12 dolároch na Patreon, čiže hej, minimálne ste v nejakom profite už. Čiže tento token je čisto na odpredaj. Potom ďalej tu máme Sea Wars. Sea War je takisto hra, od ktorej som rozprával dávno, veľmi dávno, keď som robil zaujímavé projekty, gaming projekty na Solane sieti. Nájdete si video na YouTube. Je to možno mesiac, mesiac a pol staré video a tam som presne rozprával o Sea Wars. Tí sú už prakticky na markete, mali svoj veľký pump, mali svoje počiatočné spustené šialenstvo, následne majú už aj vyrovnaný celkovo chart. Tej histórie je tu príliš nie je veľa, ale môžete si jednoznačne všimnúť, že máme tu krásny push. Ešte to neodstrelilo dekel ako viaceré projekty, čiže zatiaľ to je úplne vynikajúce. Stochastic RSI plne nasmerovaný smerom hore, RSI nasmerované smerom hore s EMA-kom, čiže stále v bullish zóne, úplne vynikajúce. VT Cross sa nám točí na 4 hodinovke smerom hore a je tu veľký bull sentiment s tým, že ešte ADX sa nám potrebuje stočiť hore, ale jednoznačne si môžete všimnúť, že máme tu na rezistenčnú zónu a tá rezistenčná zóna je na hodnote zhruba nejakých nejaké 4 doláriky, niečo okolo tých 4 dolárov. Čiže ak chcete mať úplne safe bet, lebo ináč krásny odraz, plná podpora 30-ky a takisto aj 21-ky, krásny odraz, čiže ak by ste sa nechceli pozerať teraz pri tej predchádzajúcom all time high, hej, keďže toto nepočítam, že bolo all time high, tak safe bet je vstupovať nad 4,20, alebo teda keď tento chart dosiahne hodnotu 4,20 a začne stúpať, alebo proste teraz to zariskovať, dať prvú nákupku pri týchto hodnotách. Následná ďalšia nákupka by stále mala byť na hodnote 2,96, ak by sme teda vyklesali, a potom to treba nechať tak, hej, potom to treba nechať tak, možno úplne ultimátka, najposlednejšia nákupka by mala byť na hodnote 2,34. Tu si dám už len takú líniu, lebo to bude príliš hrubé, čiže zhruba potom táto hodnota 2,25 dokonca. Čiže to sú vhodné nákupky, 2,25 a ďalšia hodnota je zhruba nejakých 2,92 a poprípade aj teraz. Hej. Zatiaľ teda veľmi pekný progres smerom hore. Sea War ešte nestihol odpáliť dekel, ale zatiaľ teda krásne stúpa. Čo krásne stúpa je aj UFO Gaming, kde už som si zobral svoj profit s tým, že nechávam to teraz tak. UFO Gaming proste vystrelil brutálnym tempom smerom hore. Nebolo by možno od veci zobrať teraz nejaký profit a následne nastúpiť na hodnote. Tu na vidíme, on ešte nie je na Trading View, čiže možno nejaká tá vstupná hodnota zhruba okolo tých 4, no tuna, hej, pozrite sa na chart, blood 0, 4 nuly, 0,4 nuly a 4,53. Ďalšia možno taká vstupka na 4000. S tým, že tam by som to už potom nechával. Veľmi vystúpili rýchlo smerom hore, čiže môžu mať v pohode nejakú tisícku, hej, 0,0,0,0,0, hej, a tisíckach dole k tomu. Čiže môžu ísť možno na nejakú tuna, hej, že bude 4000. Čiže možno vhodný odpredaj práve teraz na UFO Gaming s tým, že potom bude jasná kumulačka. A ešte jeden token, ktorý spravil psycho a úplne sa z toho teším, je, že veľa ľudí o tom vie odo mňa, veľa ľudí proste je na tomto blockchaine a to je Hive Token. Hive Token dnes odpálil šialene, išiel na 3,40, konečne sa dostal z tých hodnot 1 dolára a následne si vytvára nové all time high na 3,40. Je to hlavne skrz toho, že tá sieť začína dosť brutálne rásť, vznikajú tam viacero zaujímavých projektov, viacero gaming tokenov, ako viete, ja Splinterland hrám už riadne dlho a prakticky tá hra začína stále viac a viac zaujímať ľudí. Čiže prichádzajú na tú sieť prakticky, keď máte vytvorenú keď máte vytvorený Splinterland, máte účet aj na Hive, alebo teda máte svoj vlastný účet na Hive. Toto sú veci, ak by ste to chceli aj zobchodovať, kde sú vhodné nákupky,
ultra hodnota alebo taká ultimátna hodnota pre Hive je jednoznačne tá dolárová hodnota 1,22. Ďalšia, alebo teda dobre, ideme od vrchu dole, čiže prvá možno vhodná nákupka je na hodnote 2,05, ďalšia 1,83, ďalšia 1,55. Ak to vôbec chcete tradovať. Ale ak to nechcete tradovať a ste na sociálnych sieťach, máte nejaký článok alebo niečo zaujímavé, máte čo povedať svetu, proste choďte na Hive, je to vynikajúci blog, hej, ak máte niečo napísať, alebo teda ak máte nejakú zaujímavú story, môžete sa o tom podeliť a môžete zarobiť nejakú korunku. Ako si môžete všimnúť, Photo Paradise, mám taký pocit, že on je z Brna, alebo teda neviem presne, ale viem, že on je tu mega dlho. Mega dlho je tu na, potom je tu ďalej aj Ritzy, ten je tu takisto veľmi dlho, je tu dokonca český blog, hej, proste keď pôjdete na tak česky, tak tu na uvidíte každého, kto postuje, sú to v články v češtine a v slovenčine Godfish, Zirky, ten je tu už tiež ako inventár, čiže je nás tu kopu a prakticky fungujeme na tejto sieti, alebo ja konkrétne fungujem na tejto sieti, aby som teda netrepal, ja fungujem na tejto sieti už od, kde to mám, 2018, január 2018, hej, čiže celkovo myslím si, že môžete tu niečo vypracovať. Tí, čo nechcete písať nejaké posty, určite sa treba zoznámiť s týmto daným fórum, prísť tu na, privítať, napísať nejaký zoznamovací článok, napísať, kto ste, zoznámiť sa s komunitou, čiže hej, ono, nemali by ste sa pozerať na to, že prídete tu na toto fórum alebo teda na tento blog a budete zarábať tisícky dolárov. Pomalá cesta, hej, stále kročík po kročíku. Možno vás to zaujme, možno vás to nezaujme, ale je to úplne vynikajúca vec. Plus, bez toho, aby ste tí, čo chcete písať veci alebo nechcete písať veci, nezaujíma vás to, minimálne môžete si tu dočítať alebo prečítať nejaké zaujímavé články alebo posty, ako hovorím, je tu kopec článkov na rôzne témy, je tu české fórum, hej, čiže viete sa tu dočítať kadečo. Plus, stále keď stlačíte upvote alebo stále keď budete hlasovať alebo upvote ten daný post, ktorý vás zaujme, tak proste dostávate takisto odmenu. Tie odmeny budú trápne, hej, zo začiatku to bude úplne trápne, ale keď chcete a budete to mysleť vážne a zaujíma vás táto sieť, oplatí sa do toho investovať, rozvíjať svoj blog a proste byť bloger, hej. Veľmi, veľmi zaujímavá sieť, veľmi dobrá sieť, hej. Ako hovorím, od 2018. žiadny problém. Ja som veľmi šťastný, že som na tomto fóre, čiže hej, a som tu dlho. A to je takisto fórum, alebo teda môj blog, keď nájdete si ho, keď pôjdete na profil, tak som tu CryptoInvest SVK. Keby sa niečo stalo s YouTube alebo s niečím, tak proste tu na ma nájdete, keďže tu fakt, že postujem každý deň. To, čo vyjde na YouTube, je okamžite moja záloha práve na tomto médiu. Čiže tu nás si môžete všimnúť, že pred dvoma rokmi. Čiže tí, čo si chcete pozrieť možno nejaké staré videá, dúfam, že to bude fungovať, keďže som to ani nečekoval. Ľudia by mali investovať aspoň 1 euro do BTC každý deň, hej. Pred dvoma rokmi som to písal, čiže celkovo tuna je moja záloha, aby ste teda vedeli, že čo a ako, hej, ako to fungovalo. Jo, ja som normálne z toho šťastný. Zabudol som, že tuna sú už až také staré posty. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za videjko, za lajky, za šerovanie, za zdieľanie, určite využijte každú jednu formu, čo môžete. Je to presne o tom Hive a celkovo tak by ste mali brať hlavne všetky kryptomeny, že netreba sa pozerať okamžite, že musíte byť milionár. Niekedy je to pomalička postupná cesta k tomu, aby vám to aj niečo prinieslo. Hej, možno budete mať nejakých, nájdete si nových známych vďaka takýmto fórum, blogom, plus zarobíte nejaké kryptomeny. Čiže myslím si, že je to vynikajúca forma k tomu, ako pristúpiť na niečo nové. Hej, prejsť od Facebooku, hej, kde dávate posty, kde vám to nikto neplatí, kde kradnú vaše dáta, kde ste prakticky sledovaní, ale radšej prejsť možno na takéto fórum, kde budete zdieľať svoje príbehy, budete mať niečo zaujímavé, fotografie a tak ďalej a môžete dokonca zarobiť aj nejakú korunku. Dobre, čiže toto by bolo video a aspoň na teraz uvidíme, že či príjem so správami alebo nie. Zatiaľ vám prajem pekný deň. Čaute.